Tak šťastnou cestu, pane Zárubo. A pamatujte, že jste venku jen podmínečně. Jednoduché, ale nie banálne. Tady nás rozháňuje demonstrace a ten chlap to vedl. Staré a predsa stále aktuálne. Tak ťa zabil tvoj vlastný brat Juraj Čup. Pozrite si poviedkový film podľa príbehov Karla Čapka. Čapkovy povídky. V sobotu o 20:10 na Dvojke.